Kráľa kráľa vpred Už pri ňom armáda cvála vpred Či čierna alebo biela pred, Vojakov v týme je veľa Vpred jedno po... Dobrý šach! Dobrý deň sa hovorí. Ja sa volám šachulko matový a tento tu... No tak ja sa hada môžem predstaviť aj sám. Ja sa volám šéfko. On sa volá šéfko, Prečo šéfko? Šéfko, pretože on je najchytrejší, najmúdrejší a vždy má posledné slovo. No tak to neznie zase až tak zle. Deti, dnes vám chcem povedať, že potrebujete byť v živote zručnejší, ako je pat a mat. Šachulko? Nepomýlil si sa náhodou? Nechcel si povedať, že nie. Veď viete, tí dvaja z tej rozprávky. Oni sú takí gramblaví. Vždy im to všetko spadne. Keď niečo montujú, tak sú ako šéfko. Čo? Mne ešte nič nespadlo. No teda párkrát áno. Ale nechcel si náhodou hovoriť o... Ja šéfko, ty si ma pomýlil. Ja vymášte to, ideme ešte raz. Deti, dnes vám chcem povedať, aký je rozdiel medzi šachom a patom. No, tak to už znie lepšie na šachovnici môže vzniknúť pozícia, kedy je král ohrozený. Tomu hovoríme šach. Presne tak, šachulko. A keď ten král je ohrozený, je v šachu a nemôžete predstaviť pred neho svoju figurku a král nemá kam ustúpiť, lebo všetky ústupové miesta sú ohrozené, tak je to šach mat. Výborne šachulko. No a ja teraz deťom, ja ťa doplním a my teraz deťom ukážeme, ako sa ten dáva šach a ako môže vzniknúť na, v tejto pozícii pad. Takže v tejto pozícii biely král je na G6, biela dáma je na E7 a čierny král je v rohu šachovnice na H8. V tejto pozícii môže dať biely mat až 5 možnosťami. Ak si to chcete vyskúšať, zastavte si video a vyskúšajte, či nájdete všetkých 5 možností, ako môže dať biely mat. Tak, prvá možnosť je, že tá biela dáma dá šach mat na poličku G7, král nemôže brať dámu, lebo je krytá a nemôže ustúpiť ani sem, ani sem, lebo tie polička sú ohrozované dámou. Druhý mat, ktorý môže bieli dať, je mat na políčku H7. Ani teraz král nemá kam odísť a je to šachmat. Tretia možnosť, kde môže bieli dať šachmat, je na poli F8. Aj v tomto prípade čierny král nemá žiadne ústupové pole a dostal šachmat. Štvrtá možnosť, ako môžete dať šachmat, je, že dáte ho na E8. Aj v tomto prípade všetky tri miesta ústupové pre kráľa sú ohrozené a král tam ísť nemôže. Ševko a ja vidím aj posledný šachmat. No, to by ste sa divili, niekedy to deťom robí problém nájsť ten posledný piatý šachmat, ale je to znova na poslednej rade, na políčku D8 je šach mat. Ani teraz kráľ nemôže nikam ustúpiť. No a čo je ten pad? Keby Bieli zahral takýto ťah a priblížil by sa královi na políčko F7, tak vzniká pad. Pretože tento král nie je ohrozený touto dámou, nie je šach a zároveň tento král nemá možnosť vykonať žiaden ťah, ktorý je v súlade s pravidlami. A takáto partia končí remízou. Pad je teda remíza. V tomto prípade je to veľmi nevýhodné pre bielých, pretože mali partiu vyhratú, mohli ju skoro ukončiť a nakoniec sa budú musieť uspokojiť s remízou. Deti, dobre si to zapamätajte, mnohí na turnaj začiatočníkov robia znova a znova tú istú chybu, že tú dámu umiestnia na toto poličko, nedajú šach a zbytočne sa pripravia o výhru a partia končí remízou. To je ľahké, to každý vie, ako sa urobí pád a ako sa mu vyhne. No, šachulko, nebol by som si tým celkom istý. Ja ti pripravím teraz patovú pascu. Čo? Ja som myslel, že existujú iba pasce na myši a na nejaké iné, čo ja viem, potkany. No, to by si sa čudoval. Existuje aj patová pasca v šachovej partii. Ja ti ukážem takúto pozíciu. Bielý kráľ stojí na C2, má tu pešiaka na C7, ktorý sa môže v najbližšom ťahu premeniť napríklad na dámu. Čierny má kráľa v rohu na A1 a vežu na D4. No a teraz tvoja úloha je zistiť, ako by to mohol ten biely vyhrať. Hmm. Hmm, to je ťažké. Ak chcete, zastavte si video a skúste nad tým poriadne popremýšľať. Toto už nie je taká jednoduchá úloha pre začiatočníkov, ale aj mierne pokročili sa s ňou môžu dosť potrápiť. Á, ja už to mám, šéfko, veď to bolo ľahké. No, tak ako si to vyriešil? Však biely môže prísť na koniec a pešiaka si premení na dámu a dáma proti veži to by nejako mohla vyhrať. No, je pravda, že dáma proti veži vie v šachu vyhrať, ale nie v tomto prípade. Ako to šéfko? No, pozri. To je práve tá pasca, ktorú Čierny pripravil. On dá teraz touto vežou kráľový šach na C4 a král nemôže ustúpiť, pretože veža by zobrala dámu a Čierny by dokonca vyhral. Bielý je nútený tú vežu zobrať a keď tú vežu zobere, dáva kráľový šach? Nedáva. Má ten král ústupové políčko? nemá. Takže je to čo? Pad. Musíme sa teda vrátiť znova k tej pozícii. Neviem, ako by som to vyriešil. Ja šéfko, už to mám. Aha, král na C3. No, ak by si išiel králom na C3, tak potom pôjdem vežou na D1. No a je to vybavené. Postavím si dámu. Dámu? Tak ak si postavíš dámu, tak potom ja ti dám touto vežou šach na C1 a keď král ustúpi, tak ti tú dámu zoberiem. Jaj, šéfko, to je veľmi ťažké. Tak to skúsime dať ešte raz, tak ako to bolo. A ak ste na to riešenie prišli, tak si ho teraz spoločne skontrolujeme. Šéfko, to sa nedá vyriešiť. Ale dá. Vyriešiť sa to dá tak, že biely si na miesto dámy postaví vežu. Šéfko, podávam ti väžu. Dobre, ďakujem, šachuľko. Tak, keď si ten biely postaví väžu, tak, keď teraz čierny dá ten šach na C4 a biela väža by ho zobrala, tak, keďže v bežane nechodí šikmo, v tomto prípade by to pad nebol. Čierny teraz nemôže zahrať väža C4. Ale čo hrozí, Čiernemu kráľovi. Čiernemu kráľovi hrozí šach mat na políčku A8. Skúste nájsť jedinú obranu, ktorou čierny tento mat zastaví. Zasta Zastavte si video a skúste to nájsť. Jediná obrana je väža na A4. Teraz bieli ten šach na tomto stĺpci A dať nemôže. Ani šach, ani mat. Bielý však môže túto partiu vyhrať a znova si zastavte video a skúste nájsť vyhrávajúci manéver. Vyhrávajúci ťah je král na B3. Po tomto ťahu kráľom je napadnutá čierna väža a zároveň je tu hrozba, Veža c1, šach, mat. A keďže čierny nemôže kryť obe tieto hrozby naraz, dostane buď šach, mat, alebo príde o vežu. A ak napríklad príde o vežu, potom už veža s kráľom kráľa, samotného čierneho kráľa, ľahky zmatuje. Ak budete v sobotu alebo v nedelu v niečo dobrého variť, chcem vám poradiť, aby ste si uvarili krála. Šachulko, prosím ťa, nevymýšľaj. Čo to ty učíš, deti? Král predsa nie je na papanie. Ho, ho, ho teraz som ťa nachytal, aj deti. Nemyslel som šachového krála, ale krála dubáka. Spolu so šéfkom sme našli veľkého krála Dubáka. Aký bol vynikajúci mňamky, mňamky, mňam. Tak teraz musím mimoriadne so šachulkom súhlasiť. Král Dubák bol naozaj mňamkový hra sa už rozohrala Každý z nich život dá za kráľa rád Ten boj skončí až keď sa znie Šachmat!